V žalme 133. sa píše: aké dobré a milé je, keď sú bratia a sestry spolu. Milé sestry a milí bratia, veľmi by sme vás chceli pozvať, aby ste zažili spoločenstvo spolu s nami na ekumenickej duchovnej obnove. Minulý rok sme už mali takúto ekumenickú duchovnú obnovu s tým, že sme nevedeli, ako to dopadne, práve preto, lebo na Slovensku je to veľká výzva, že sa takto spoločne stretávame a hľadíme spoločne do budúcnosti, ale skúsenosť bola veľmi pekná, veľmi dobrá a práve na základe tejto skúsenosti aj tento rok chceme zopakovať našu duchovnú obnovu práve pre ľudí, ktorí pracujú v rôznych službách v Evanjelickej cirkvi Jakubovského vyznania a takisto aj v Rímskokatolíckej cirkvi. Našou takou hlavnou témou, ktorou sa chceme nechať viesť, sú slová pápeža Františka, že spoločne chceme kráčať v meditácii a kontemplácii práve ku večnému svetlu. Chceme nechať prežiariť túto myšlienku vo všetkých tých meditáciách, ktoré budeme spolu mať, a budú ich viesť jedna naša sestra z Evanjelickej cirkvi z Nemecka, Heike Vesper, a zároveň jeden katolícky kapucín, padre Paolo Cocco z Talianska. Ekumenická duchovná obnova sa bude konať tento rok v Herľanoch od 18. do 21. októbra a srdečne vás na ňu pozývame, ak sa chcete prihlásiť. Všetky informácie a link na prihlásenie nájdete na web stránke Edukačno-misijného centra Evanjelickej cirkvi.